Vítajte späť. Dnes začneme tému trochu osobnejšiu, pretože schopnosť kriticky myslieť nevyužívame len pri politike či morálke, ale aj pri úplne obyčajných osobných vzťahoch a problémoch. V tejto lekcii sa teda pod uhlom kritického myslenia pozrieme na to, ako vychádzame s inými, ako si vyberáme kamarátov či partnerov. Vyskúšame si náš odhad na ľudí a ešte čosi viac. A nevyužijeme len to, čo už vieme o kritickom myslení, ale pospomíname si aj na poznatky zo psychológie a skúsenosti zo života. Na začiatok si predstavíme jedného chlapca a jedno dievča. Pozorne sa započúvajte do ich príbehov a zamyslite sa nad tým, prečo sa správajú tak, ako sa správajú. Čo by ste im poradili a čo myslíte, aké vzťahy budú ďalej vo svojich životoch vyhľadávať, ak sa nič nezmení? Lukáš sa narodil ako druhé dieťa do rodiny, v ktorej otec pracoval ako manažér vo veľkej nadnárodnej firme a často chodieval na týždňové služobné cesty. Matka bola výtvarníčka na voľnej nohe, celé dni trávila doma a venovala sa Lukášovi. Po nástupe na základnú školu sa Lukáš javil ako živé, bezstarostné dieťa. Rád na seba upozorňoval a bol stredobodom pozornosti. Keď mal 12 rokov, rodičom sa narodilo tretie dieťa. Lukášov prospech sa výrazne zhoršil, rodičov aj učiteľov prestal rešpektovať a začal sa túlať. Po prechode na strednú školu bol arogantný, ponižoval a vysmieval sa žiakom s dobrým prospechom a vyhľadával starších problémových študentov. Potom, ako sa mu rodičia snažili viackrát dohovoriť, sa zbalil a pred maturitou odišiel do Talianska. Tam sa momentálne živí ako čašník. Marcela je jedináčik v rodine, kde je otec robotník, punčičkár so sklonom k agresívnemu správaniu a matka nezamestnaná, starajúca sa o domácnosť tak, aby bol spokojný jej manžel. Po nástupe na základnú školu sa Marcela do kolektívu nevedela začleniť, prestávky trávila o samote a odpovedala len na výzvanie učiteľky. Potom, čo boli učiteľkou privolaní rodičia, k náprave nedošlo. V 9. ročníku si učiteľka všimla, že Marcela je na hodinách často unavená, nesústredená a na zápestiach a ramenách sa jej objavujú modriny. Po pohovore s privolanou sociálnou pracovníčkou sa Marcela zosypala a priznala, že otec býva doma často opitý a násilný voči nej a jej matke. Momentálne býva u babičky a má staršieho priateľa, ktorý pracuje v herni a javí známky agresívneho správania. Je ťažké predpokladať, ako sa bude ten ktorý človek správať v rôznych životných situáciách. Pár indícií však máme. Z psychológie vieme, že psychiku človeka, a teda jeho prežívanie a správanie, ovplyvňujú dva faktory. Dedičnosť a hlavne prostredie. Ak vám teda rodičia niekedy vravia, že sa nemáte kamarátiť s tým alebo oným, že má na vás zlý vplyv, majú pravdu. Ľudia, s ktorými trávime čas, nás menia na svoj obraz. Môžeme napríklad zdediť vysoké IQ, no pokiaľ ho nejak nerozvíjame, celkom isto bude mať v škole lepšie výsledky ten, kto sa síce narodil s nižšou inteligenciou, no v detstve a mladosti svoje schopnosti rozvíjal. Napríklad čítaním alebo vhodnými hračkami. Rovnako to platí aj naopak. Ak niekto trávi dni a noci v bare, skôr sa stane závislým na alkohole ako ten, kto sa síce narodil do rodiny, v ktorej obaja rodičia holdujú alkoholu, no čas trávi inak. Prostredie, v ktorom vyrastáme, má vplyv aj na to, akým spôsobom si vyberáme partnerov. Aspoň to tvrdil jeden z najznámejších psychológov Sigmund Freud. Podľa Freuda sú chlapci v istom štádiu svojho vývinu skutočne zaľúbení do svojej matky. Počas tejto fázy zároveň vnímajú svojho otca ako súpera a žiarlia na neho. No po čase, ak ide vo výchove všetko tak, ako má, otca akceptujú a začnú jeho správanie kopírovať. V dospelosti sa potom správajú podobne ako ich otec
a vyberajú si partnerku, ktorá sa podobá na ich matku. Freud tento model nazýva Oedipov komplex a platí to aj opačne. Dievčatá si vyberajú partnerov podobných svojmu otcovi a kopírujú správanie svojej matky. Vtedy Freud hovorí o elektrinom komplexe. Pokiaľ deti vyrastajú v relatívne normálnej, funkčnej rodine, nie je na tom nič zlé. Problém nastáva napríklad pri vzťahoch dcér a násilných otcov, keďže aj v takomto extrémnom prípade majú ženy tendenciu tento model naplňať a vyhľadávať partnerov, ktorí vykazujú známky agresivity. Všimli ste si niekedy niečo podobné vo vašom okolí? Poďme ale od teórie k praxi. Poznáte svoje kritériá pri výbere vhodného partnera? Teraz si to môžete vyskúšať. Pozorne si prezrite 5 kandidátov a vyberte, ktorý by bol pre vás najlepšou voľbou. Skúste si uvedomiť, na základe čoho sa rozhodujete. Akú váhu prikladáte fyzickému vzhľadu, ktorá vlastnosť je pre vás dôležitá a ktorá za z kandidáta úplne diskvalifikuje. Najprv si to skúsia dámy a po nich páni. Prediskutujte v skupinách, prečo ste si vybrali toho ktorého partnera alebo partnerku. Kto mal vo vašej triede najväčší úspech? Ľuboš je tichý a radšej počúva ako rozpráva. Už teraz dobre zarába a k ženám je veľmi pozorný a galantný. Často klame, aby si pre seba zabezpečil drobné výhody. Martin jazdí na motorke, je fajčiar, no alkoholu sa ani nedotkne. Má zápis v trestnom registri kvôli krádeži v obchode. Je s ním zábava a teší sa, že raz bude mať manželku a deti. Kamil sa netají tým, že mal už veľa dievčat. Vždy je upravený, dobre oblečený a v každej skupine obľúbený. Páčia sa mu pekné ženy a pre svojich kamarátov je ochotný urobiť čokoľvek. Ondrej má dobré výsledky v škole a rád pomáha iným. Míňať peniaze na oblečenie mu príde zbytočné. Rád si pozrie dobrý film a neznáša upratovanie. Tvrdí, že hlúpi ľudia by nemali mať právo voliť. Kristián sa rád zabáva a skúsil už aj tvrdšie drogy. Má veľkú zbierku platní a neplánuje sa viazať. Vo voľnom čase chodieva pomáhať do centra pre deti s autizmom. A teraz páni. Erika je vegetariánka a rada maľuje. Po strednej škole chce aspoň rok cestovať a spoznávať iné kultúry. Rada sa smeje a zoznamuje s novými ľuďmi. Za zmysel života považuje mať raz vlastné deti. Lenka je precízna a poriadku milovná. Je skôr tichá, no kamarátky ju majú rady, pretože im vždy pomôže a poradí. Vo voľnom čase pomáha v útulku pre psov a trávi čas so svojou babkou. Nina profesionálne športuje. Je majsterka Slovenska v cyklistike a švinky a kaderníčky sú pre ňu vyhodené peniaze. Nevie variť a keď má trochu voľného času, hráva PlayStation. Karin sa rada zabáva. Na sociálnu sieť točí videá o make-upe a je pomerne úspešná. Je vtipná, má vlastné auto, fajčí a deti neplánuje. Julia rada číta a píše vlastné fantasy príbehy. Pravidelne chodieva do kostola, pestuje kvety a myslí si, že na chlapcov má ešte čas. Vezmite si teraz prosím pero alebo ceruzku a kúsok papiera, na ktorý napíšete pod seba číslice od 1 po 15. Následne vám ukážeme 15 vlastností alebo charakteristík a vy si ku každému číslu zaznačte plus, ak by vám to na partnerovi neprekážalo, alebo mínus, ak by vám to prekážalo. Ak chcete, môžete si na konci urobiť vyhodnotenie v rámci triedy a zostaviť tabuľku od najmenej problémových charakteristík až po tie úplne neakceptovateľné. Dostanete tak váš malý sociologický prieskum predsudkov a preferencií. Ak vám to nevadí, môžete sa rovno hlásiť a výsledky zapisovať na tabuľu.
Tak čo, prekvapili vás výsledky prieskumu? Áno, ľahko sa rozmýšľa, keď je náš úsudok oslobodený od citovej väzby na konkrétnu osobu. Ak sú však tieto vlastnosti zviazané s konkrétnym človekom, ktorého máme radi, veľmi často sa naše preferencie menia. A k tomu, prečo sa to niekedy deje aj proti našej vôli a aj k mnohým iným veciam, sa dostaneme v ďalšej lekcii. Zatiaľ dovidenia a nezabudnite nám napísať.